c'est aussi son bête. Modified, umožňuje obrovskú mieru úprav a zda okrem natáčanej zadnej nápravy. Tá povolená v kategórii Pro-Modified nie je. Všetko to ostatné vrátane je v kategórii Pro-Modified dovolené. Tak priatelia, pozor, v peťke dokončuje švédsky pretekár Mika Svensson. Oh, ešte našiel kamery cieli. Je to možné, toto je. Aby sme nezabudli ani na jazdcov kategórie Modified na sekcii číslo 11 Mika Minimeky. Mika Stany so svojím spolujazdcom Mika Takala. Jediný fínsky zástupca v sekcii číslo. Zmýšľam teraz, čo sa ho vedie. Po dýpnom toho. Po nás tým sme mýtci kúsko. Otázka je, čo sa stalo na streche sekcie číslo 12. Takže ešte raz pripomínam, že budeme sledovať vystúpenie českých pretekárov Dušana Dvořáka s 304 a Michala Slezáka s 103. Byli sme ide s tou. To je samozrejme pozvánka pre fanúšikov českých jazdcov, českých tímov.
Ale uzavreli sme takovou, že sa budeme navzájom podporovať. Boh nahoduje to, že ho lejú Boh. Úplne všetko, že sa tam pochopiteľne. No ale teraz na streke odmyslí Taliani a bohužiaľ odmyslí za pomoci. To nepôjde. Bude na nástupka. Bol majino Thank you.
Problém pro jisto zůzené město, nebyl vědně trať.